rovesnícke, že nás budú učiť naši kamaráti štvrtáci, ktorí majú čítajte veľmi zaujímavý článok o jednom výnimočnom takom vedcovi, ktorý vynašiel, čo vynašiel? A fermentáciu, áno. A viete nám aj povedať, ako sa volal? Pasteur. Áno, Louis Pasteur. Áno, my si o ňom povieme a zistíme, čo to je vlastne fermentácia a pasteurizácia. Dobre? Vyskúšame si to urobiť aj takými pokusmi, aby sme lepšie pochopili, čo to je. Dobre? Louis Pasteur. Zasnúte nad všetkými je prvý krok rozumu k objavu. Z malého tvrdohlavého perfektcu vyrástol geniálny vedec, ktorý očkovaním porazil smrteľné choroby a špecializoval som sa na vedu, hlavne fyziku, chémiu a biológiu. Veľmi ma zaujímali kryštály. V tom čase by mi ani nenapadlo, že sa stanem priekopníkom. Použil som sklené poháre, do ktorých sa dostal kyslík, potrebný pre život, ale neprešli doň baktérie či spory. Uvaril som obsah pohárov a tým som zabil každý možný živý organizmus v nádube. On vynašiel vlastne proces pasteurizácie, kedy zabil tie škodlivé baktérie, a proces fermentácie, kedy dokázal vyrobiť také baktérie, ktoré boli zdraviu prospešné, hej, pre naše telo, pre naše čreva. Jedol z vás niekto už niekedy, keď bol chorý, probiotika? Viete, čo to je? Probiotika my si vieme kúpiť aj v lekárni, ale vieme si ich vyrobiť aj sami. A to je vlastne proces tej fermentácie. Kto z vás už jedol niekedy kyslú kapustu? Čiže tá kyslá kapusta, ktorú si vy naložíte doma niekedy, možno, alebo vaša babka, obsahuje také množstvo tých správnych baktérií, prospešných pre telo, ktoré ty si kúpiš za nejaké peniaze, dáš veľa peniazy v lekárni a tak si ich môžeš vyrobiť doma sama. My sa dnes naučíme, ako sa vyrábajú také prospešné baktérie, ale ukážeme si aj, čo je to kvásenie prostredníctvom kvásu. My si teraz vyskúšame taký pokus, ako nám dokáže vykvasiť to naše cesto za pomoci droždia a potom taký dlhodobejší proces, ako nám dokáže vykvasiť zeleninka za pomoci vody a soli a toho tepla a takých podmienok, ktoré my zabezpečíme. Dobre? Takže potrebujeme dve misky, múku, vodu, teplú vodu, nie horúcu, cukor, trošku droždie. Urobíme pokus, kde budete vidieť, do jedného si dáme múku, do jednej myštičky si dáme múku, do druhého si dáme múku a budeme porovnávať. Stačí. Tak dáme tam cukor. Takže dáme cukor, aby sme nakrmili. Neboj sa, daj viacej, pohyb pomôžku. Ešte. Čiže aby sme nakrmili to droždie tým sladkým, lebo tiež má, dobre. A do jednej kvopky dáme droždie a do druhej kvopky nedáme droždie. Dobre? A vy potom budete pozorovať, že budete typovať, ktorá kvopka je asi s droždím a ktorá nie. Dobre?
áno, keď to nepremiešate, tak nebude z toho cestová guľka. Eme už vznikla gulička. Ukáž, MK-ka guľka ti z toho vznikla. Takže pozrite, MK už vznikla guľka, čiže jedno cestičko už máme. Potrebuje ešte to droždie, aby sme videli, že v ktorom je droždie, tak ono by malo niečo sa s ním stať a potrebuje teplo. Áno, potrebuje teplo. Takže dáme to do tepla a vy môžete potom, necháme to u pani učiteľky a vlastne prikryjeme a potom vlastne môžete to prísť potom cez prstávku skontrolovať, či to troška narastlo, spľaslo, či sa to neroztiahlo. Dobre? Takže budete pozorovať. Alebo zvyšilo, ja neviem. Uvidíme, čo sa s tým stane. Dobre? Uvidíme, čo dievčatá vytvorili. Dobre? Tak, dobre. Super, dievčatá, ďakujem veľmi pekne. Čo som urobila s rukami? Urobila. Prečo? Aby som nemala špinavé ruky, aby som tam nedala nejaké zlé baktérie, že? Vieme určite všetci, dáme na svojich rukách, chytáme sa k niečoho možného a takým spôsobom si môžeme prenášať baktérie, že? Kýchneš a už máš na ruke bacily, baktérie, niečo sa utrie alebo idete sviatovať, neumie si ruky a čo? Zje tie baktérie a potom môže z toho ochorieť. Vidíme pred sebou zeleninu. Aké rôzne druhy sú tu poznáte? Kvička. Aj redkvička biela je tu, áno. Čo ešte? Cibuľa. Kardiol, čo ešte? Dole. Korenia. Ja tu mám napríklad korenie štyrofarie, koriander, horčičné zrniečka, všetko možné sa dáva a ešte aj bobkový list. Kto za... Z tej kyslej zeleniny, ktorú už sme niekedy mali spravenú, môžeme použiť ako taký štarter. A aby nám to vyšlo, tak my musíme pracovať s takými správnymi pomermi. Tak, ja si dám teraz na váhu túto nádobku, vynulujem a budem tam pridávať vodu. Odvážim si, koľko tej vody vlastne dám do zeleniny. Ja vám teraz prezradím, že tá voda, ktorú som tam dala, má 1650 gramov. A ja si teraz vypočítam 1650, koľko tam dám soli. Keď tam dáme približne tých 66 gramov, aby to nebolo veľmi slané a zase, aby nám to vykvasilo správne. Tak ja si musím odvážiť teraz soľ. Čo sa stane, ak budem mať veľmi veľa soli vo vode? Môže sa stať, že soľ sa mi nerozpustí, lebo ten roztok už bude veľmi nasytený soľou. Dáme si trošku dobrých baktérií, aby sme to no, dáme si tam ešte semienka nejak. A do toho si dáme ešte vodu. Ja tu mám, ako vidíte, kapustu už nakrájanú. Dáme. Už nám aj vonia trošku. Zatiaľ je sladká. Koľko? 10 kg, 5, 4, 3. Také 4 kg. Potom cibulu.
Smrť. A takisto tu mám soľ, v ktorej soľ je rôzne korenie, čierne korenie, bodkový list. No, niekto z vás už niekedy nakladal doma alebo uvarí kapustu do súda? My dneska nebudeme samozrejme kruh nohami tlačiť kapustu do súdka. Urobíme si to tu v tom lavoriku málo. Rukou si premiešame kapustu, korení a potom si natlačíme zďažu. Takže mám tu kapustičku. Ruky mám umýte sa do... Pridám cibulu. Cibula je tiež veľmi zdravá. Ono ju nebude cítiť, lebo na mi kysne, vieš? Ja pridávam tiež trošku mrkvy. Ona je potom tá pustička také peknej farby, nie je taká sivá, stále je taká trošku rúžová. A samozrejme soľ s tým korením, hej? Čierne korenie, kmín, bodkový list, nové korenie. No a teraz sa to všetko premiešam. Potláčem to poriadne rukou. Keď začne dávať a trošku to potláčem s rukou, aby určite viete, že keď zeleninu osolíte, tak čo sa s ňou stane? A ten vršok vo vnútri drží tú kapustu, aby bola stále ponorená. Ešte potom tu hore môžeme dať nejaké závažie, aby tá kapusta bola stlačená. Hej? A potom, keď nám začne kysnúť, budete to pozorovať jeden, druhý, tretí deň a položíme si ju k zeleninke tak na teplé miesto. A keď budete ráno chodiť do školy, pondelok už prídete, už vidíte, cítite, že sa z ňou niečo deje. Pasterizácia, to je to druhý proces, kto si pamätá také slovičko? Fermentácia. Môžeme sa teraz pozrieť na cesto, či už sa s ním niečo deje. Dali droždie, do toho sme nepridali. Pamätáte si, ako vyzerali tie guličky na začiatku? Seď. Obe guličky boli malé, rovnako veľké, že? Čo sa stalo s touto? Je zväčšená, čo myslíte prečo? Droždie ju prekvasilo, že? Výborne, čtvrtáci. Super. A táto? Nemala droždie, čiže neprekvasila. Čiže tu máme príklad, ako rýchlo dokážu tie baktérie kvasiť.